Vítajte v úžasnom digitálnom cirkuse. Moje meno je Kane, som váš riaditeľ a dneska vám ukážem tie najviac šokujúce, srdcovo zastavujúce, mysľou prekrúcajúce kúsky, aké ste kedy videli. Nie je to pravda, bubli? No tak nestrácajme žiaden čas. Ideme rovno na našu show. Môj, vyzerá to, že nový človek prišiel do tohto realmu. Nie, moje zlatko, my nemôžeme mať takýto mršný jazyk tu na. Úžasný digitálny cirkus je miesto, ktoré má byť užívané všetkými vekovými kategóriami. Ty, môj kamarát, si natrafil na miesto plné fantázie, kde všetko je možné. Okrem nadávania. Rád by som najprv dal nášmu novému účastníkovi malú prehliadku okolo našeho cirkusu. A ideme. Tu máme náš stan! V ňom budeš odteraz bývať a budeš zahrňovaná rôznymi aktivitami. Tieto aktivity zahrňajú... guličkový bazén, minigolf a viac! A tu máme naše pláne! Utop sa vo digitálnom jazere, alebo si užívaj na našom karnevale. Noc, deň, je to úplne v pohode. Výber je na tebe v našom kozickom bufete. No jasné, že nie. Tu máme Void. My radšej nechodíme tam do Voidu. Ani ja neviem, že čo tam vonku je. To je... My zostávame presne tu, kde môžem mať moje stovky vševedúcich očí na tebe. Poďme radšej preč, kým sa mesiac vzruší. Wow, upratáme v uličke číslo T. Prečo si takáto? Ja vás ujistujem, že tu nie sú nejaké magické unikové dvere a si len prežívate digitálne halucinácie. Z vašej mysle prevedené do tej vašej digitálnej halucinácie. Čo? Keby sme sa porozprávali o čom inom? Ako to je meno? Nikto si nepamätá svoje meno, kým príde do digitálneho cirkusu? To je jedna z vecí, ktoré nemôžem ovládať, sú vaše mysle. Takže jediné si vám môžem pomôcť je prísť s novými. Nerozmýšľaj nad tým ty, jedna malá hlavička. Tvoje nové meno môže byť hocičo. Týmto potvrdzujete, že vám zvolené meno alebo nesmú porušovať licenčnú zmluvu používateľa digitálny cirkus, ktorý sa uvádza, že vaše meno nesmie obsahovať nevhodný obsah, nevhodný obsah zahrania okrem iného sexuálny, explicitný materiál, obscenný, hanlivý, urážlivý, oháračný, násilný alebo nezákonný obsah alebo vulgarizmy. Čo si o tom myslíš? Tak sa pozrime. Čo si myslíš o Pravda, otrasné, ideme ďalej. A čo tak pomny? Pána Jax, máš pravdu, mali by sme dať novú adventúru pre našu pomny. To som povedal tak pred 5 minútami. Ty, máš dobrodružstvo, aktivity, úžas, nebezpečnosť, bolesť, utrpenie, agniu, chorobu, smrť, anielský dobrý kláč. Ty parazit! Keďže si tu nová, urobíme to úplne jednoduché miestne dobrodružstvo, aby sme ti ukázali, jak toto tu funguje. Neboj sa, Zúbol, urobím to tak nenápadné, že sa budeš stále môcť rozhodnúť, aby si v tom nebola. Dnešné dobrodružstvo je... Pochytajte glojkou! To je pravda! Celý cirkus bude zaplnený glojkmi! A vy ich musíte zobrať všetky! A čo sú zač? Som rád, že si sa spýtala, Bubli. Oni sú... A čo robia? Oni... Ako? Glonkovia sú malé, šivalské stvorenia, ktoré ukradnú všetko, na čo narazia. Prečo to títo humanoidné hnidy urobili? Ako ich zastavíte? To zistíte vy! Teraz veľa šťastia, vy moje super hviezdičky! Bubli, ty vždycky vieš ako spraviť, aby som povedal presne túto vetu. Och, moje šialené hodinky na tejto hodine? O nie! Niekto je vo Voide! On bude úplne vyspojlovaný! Tak, tu napoď. No a čo do keľu sa stalo tu na? Vlastne... To som spravil ja. Kauf mu abstraktoval, prečo mi to nikto nepovedal? A do väzenia ty ideš. Asi sa musím trošku ospravedlniť, že som klamal o tom odchode. Viete, ja som sa tak snažil ich stvoriť, lebo ste to všetci tak chceli, ale viete, som vlastne nikdy nevedel, čo dať na tú stranu a som to tak nikdy nedokončil. No a vy viete, ako ja nemám rád, keď ľudia vidia moju nedokončenú pracu. Najviac, keď vás to dá do Voidu. Inak vyzerá to, že ste porazili glojkovú kráľovnu, takže dobrú sa u konca. Za odmenu tu máte toto krásne jedlo pripravené našim šéf-kuchárom Bublom.